Milí priatelia, blížia sa Vianoce, sviatky, o ktorých moja stará mama hovorievala, blíži sa Božie narodenie. Stromček nám nezakazovala, ale hovorievala, je to len taká ozdoba, márnosť. Nezabudnite, čo Vianoce naozaj znamenajú, že sa narodil Boží syn. Ježiš sa zázračne narodil. Prišiel do spoločnosti, v ktorej bolo veľa nešťastných ľudí a veľa zla. Priniesol veľa rád a múdrosti pre človeka a robil skutky, ktoré potvrdzovali jeho božstvo. Narodil sa preto, aby nám dal pozvanie do neba a pripravil cestu pre každého človeka do tejto krásnej nebeskej vlasti. Milí priatelia, známi i neznámi, prajem vám, aby ste toto pozvanie prijali a prežili krásne Vianoce v spoločnosti pozývateľa Ježiša Krista a všemohúceho Boha, Otca Stvoriteľa. Prajem vám naozaj radostné, pokojné a láskyplné Vianoce. A nezabudnime, Ježiš je naozaj vzácny dar z neba, ktorý sa zmestí do rozmerov každého srdca.